V tomto videu sa pozrieme na miesta, kde je verejnosť vystavená extrémnym expozíciám. Nachádzame sa na Tyršovom nábreží na petangovom ihrisku. Približne 100 metrov od nás sa nachádza základňová stanica. Jej uhol vyžarovania smeruje práve na toto petangové ihrisko. Premiestnili sme sa pod anténny systém. I napriek tomu, že sa môžeme antény skoro dotknúť, expozície nie sú oveľa vyššie, ako keď sme sa nachádzali pred anténou. Ďalší intenzívny zdroj sa nachádza priamo v našich kuchyniach. Je ním mikrovlnná rúra. Nie je dokonale odtienená, a preto sa množstvo emisí dostane von. Ukážeme si vo vzdialenosti 1 metra. V bežnom živote sme však často bližšie. Vo vzdialenosti 0,5 metra alebo aj bližšie. Sme za bratislavským letiskom. Nachádzame sa pod letiskovým prehľadovým radarom. Približne 100 metrov od nás sa nachádza navštevované turistické pamätné miesto Mohyla Milana Rastislava Štefánika. V tejto kupole sa nachádza rotačná anténa, ktorá sa otočí raz za 4 sekundy. Aj v týchto miestach je verejnosť značne vystavená expozíciám. Presunuli sme sa priamo k Mohyle, čo je približne 150 metrov od radaru. Nachádzame sa v katastri obce Hviezdoslavov. Nedaleko od nás, približne kilometer, sa nachádza objekt s radarom. Ten sa otočí raz za 7 sekúnd. Obyvatelia obce sú takto vystavení raz za 7 sekúnd expozícii tak vysokej, že prekračuje hranicu merateľnosti na našom merači. Taktiež sa v blízkosti nachádza BTS stanica, ktorej expozíciu môžeme vidieť v prestávkach. Na tomto mieste je na prvý pohľad rovnaká stavba ako na letisku, avšak diametrálne odlišné expozície. Tango 7 Charlie Bravo Whiskey, continue descent to fly level 130, Annexa 190 below. We will check it and Annexa fly level 190 below. Zulu India, radar, kde je radar kontakt. Zdrojom, ktorý mnoho ľudí nosí nepretržite počas celého dňa, sú bezdrôtové slúchadlá.
Spomedzi všetkých doteraz spomenutých zdrojov sa práve tieto nachádzajú najbližšie k nášmu mozgu. Z prenosných bezdrôtových zariadení tvorí jednu z najväčších expozícií mobilný telefón v sieti GSM, čiže 2G. Táto sieť sa od začiatku používa ako základ pokrytia pre hlasové služby, ktoré sú postupne poskytované aj v sieti 3G a 4G. Po vypnutí siete 3G budú všetky klasické telefóny a staršie smartfóny už len v sieti 2G, pričom vtedy telefón vysiela veľmi vysokým výkonom počas nadväzovania hovoru a tiež v zlom pokrytí. Ukážeme si to na praktickom príklade na mobile, ktorý nastavíme do siete 2G. Pri vytáčaní hovoru budeme pozorovať značné expozície. Pre porovnanie si ukážeme v nastavení iba v 3G sieti. Z nízkofrekvenčných zdrojov patria medzi tie najintenzívnejšie rozvody vysokého a nízkeho napätia. Konkrétne napríklad toto 400 kV vedenie. V jeho okolí sú extrémne vysoké úrovne magnetických aj elektrických polí, siahajúce až do niekoľkých desiatok metrov od jeho línie na úrovni terénu.